Poďme niečo povedať teda najprv o tom, ako sa vlastne tá reprezentácia tvorila, ako ste postupovali vôbec na tie, na tú kvalifikáciu. Tak ja som k tomu výberu sa dostal až niekedy v polovici júla, keďže za trénera bol nominovaný Peter Jakuš, ale tým, že on má povinnosti ako hlavný tréner v Dubnici, takže ma požiadal on aj pán Gádoši, prezident zväzu, že by som tú reprezentáciu nezobral ja, že nemali sme nejako veľa času na to, aby sme sa zoznamovali alebo pripravovali. Išli sme prakticky hneď na pozraze v Nitre, sme išli do Rumunska. Mali sme 2 dni na to, aby sa tí chlapci dali dokopy. Takže z tohto pohľadu je ten postup na tie majstrovstvá Európy, ja si myslím, veľký úspech. A to mužstvo sa tvorilo. Ja som vychádzal z toho, že keďže máme krátky čas na prípravu, alebo dá sa povedať žiadny, tak som vybral do toho mužstva hráčov, ktorí pôsobili alebo pôsobia v našom regióne, či to je v Púchove, v Beluši, v Povazkej Bystrici, v Trenčianskych Tepliciach, v Novom meste. Odtiaľ z tohto bolo 13 hráčov, plus bol tam hráč Časkovec, ktorý je kmeňovým hráčom Dubnice, Bartoža. Doplnili sme to ďalšími hráčmi, ktorý pôsobil v Borčiciach, takže tých chlapcov takisto poznal. Plus tam bol Paťo Krupanský z Veľkých Ľudinec, ktorý celý dorastenecký vek pôsobil v Dubnici. A myslím, bol tam ešte jeden chlapec z Prievidze, ktorého takisto poznám, David Krčík, takže hovorím, gro toho výberu bolo z tohto regiónu, takže tí hráči sa medzi sebou poznali. A podarilo sa nám za 2 dní vytvoriť, dá sa povedať, skvelú partiu a tí hráči sa zomkli aj na ihrisku a jednoducho odohrali tam, ja si dovolím tvrdiť, že išli na 100% svojich schopností všetci do jedného, ktorí na tom turnaji boli. Poďme konkrétne k tomu turnaju, 3 ťažké zápasy, rozhodol sa v tom poslednom, tak poďme niečo možno od zápasu k zápasu, tak stručne aspoň k tým zápasom povedať. Prvý zápas s Anglickom, sme boli prvý polčas jednoznačne lepší, nevyužili sme viacero šancí. Po druhý polčas sme začali veľmi zle, hneď v prvej minúte sme inkasovali na vyrovnávajúci gól. V 50. minúte sme prehrávali 2-1, ale hovorím, to mužstvo sa zomklo po prestriedaní. Náš tlak ešte vystupňovali a podarilo sa nám aspoň vyrovnať. V druhom zápase sme hrali s Írskom, ktoré na posledných majstrovstvách Európy bolo strieborné a 2 roky predtým u nich doma tie majstrovstvá Európy vyhrali, takže to bolo skúsené mužstvo. A hovorím, v tomto zápase sme prehrávali 1-0, podarilo sa nám vyrovnať. Bohužiaľ, hneď následne po vyrovnaní mali vylúčeného hráča a napriek tomu sme ako 10 boli lepší počas zvyšku zápasu a ten zápas sme mali vyhrať. Takže potom sme museli čakať na to, ako dopadne zápas Angličanov s Rumunmi. Našťastie Angličania v 95. minúte vyrovnali a tak sme dostali, mali sme teda potrebné športové šťastie a do posledného zápasu s Rumunskom sme išli s tým, že pokiaľ ho vyhráme nejakým výraznejším rozdielom, tak by sme mali postúpiť na tie majstrovstvá Európy a v tomto zápase sme podali, ako dovolím tvrdiť, skvelý výkon a počas celého zápasu sme boli jednoznačne lepším ústvom a vyhrali sme 4-1, takže hovorím, klobúk dole pred tými hráčmi, ako tam k tomu pristúpili, ako ten turnaj celý odohrali. Teraz vlastne ten tím čaká nejaký čas prestávka, potom vlastne v júni idú majstrovstvá Európy, tak vlastne aký je cieľ dať tým hráčom šancu zahrať si, čo sa vybojovali ten postup? Oni sú tí hráči amatéri, takže tam sa v priebehu tej sezóny dajú robiť nejaké veľké zrazy, pretože väčšina z nich pracuje. Ale po dohode s prezidentom zväzu máme dohodu, že teraz ešte v novembri je turnaj regiónov v Bratislave od 23. do 25. novembra. A potom by sme chceli, s tým, že tí hráči sú odtiaľ, to z okolia dá sa povedať, tak chceme urobiť vo februári, už máme dohodnutý prípravný zápas s Dubnicou. V apríli, v máji by sme chceli urobiť v každom mesiaci jeden prípravný zápas, by sme odohrali tu v Dubnici s treťoligovými okolitými klubmi, takže takáto by asi mala byť príprava a samotné majstrovstvá Európy bývajú na prelome júna, júla, takže máme tam relatívne dostatok času na prípravu a s tým, že tí hráči, ktorí z toho vybojovali ten postup, tak budú tvoriť základ tej reprezentácie, keďže na tie majstrovstvá Európy pôjde 20 hráčov, tak
pokiaľ budú všetci hrávať, tak títo všetci 18 by tam na tú išli a ešte to doplníme dvomi hráčmi. Je to možno pre tých hráčov aj taký nejaký štart, alebo ukázať sa pred rôznymi inými klubmi a stať sa profesionálmi? Tak bolo tam veľa mladých hráčov, ja si dovolím tvrdiť, že majú perspektívu na to, aby sa presadili aj do prvoligového futbalu. Takže možno nebojíš sa, že niektorí tí hráči už na jar budú profesionálni? No, ja si myslím, že tak rýchlo to nepôjde, že oni sa ešte potrebujú niektorí vyhrať v tých treťoligových kluboch a postupne sa môžu prepracovať niekde vyššie. Ty vlastne pôsobíš aj v Dubnici ako hlavný tréner a tímu v druhej lige, tak možno aká je tá práca, možno aké sú tvoje ciele práve v tomto meste? Tak ja som prvý tréner preto, lebo Peter Jakuš, ktorý Dubnicu zachránil v tretej lige a aj s ňou postupil z tretej ligy, nesplňal potrebnú kvalifikáciu, takže ja mu v niektorých veciach radím a v niektorých veciach mu pomáham, ale zodpovednosť za tréningový proces a skladanie mužstva na jednotlivé zápasy je plne v jeho kompetencii. Čo sa týka našich cieľov do blízkej budúcnosti, hovorím, my tu chceme zastabilizovať hlavne mládežnícky futbal. Chceme dobudovať štadión, ktorý sa rekonštruuje. Pokiaľ sa nám toto podarí, tak do 2-3 rokov, pokiaľ budú na to, bude už to mužstvo aj vyskladané a on doplní to mužstvo mladými hráčmi a pokúsiť sa znova vrátiť naspäť do prvej ligy. Takže tá cesta, aká je to momentálne nastolená, je tá správna cesta, aby sa tí hráči vlastne dostali späť do tej najvyššej ligy? Tak ja si myslím, že po skúsenostiach, ktoré máme teraz aj s touto druhou ligou, pokiaľ sa to mužstvo zastabili sa klub finančne, tak nie je to až taký, nemal by to byť až taký veľký problém postúpiť do tej ligy.